Takže posledný zápas s Košicami sme si rozobrali aj na videu. Vieme, kde sme urobili chyby. Pracovali sme na tom aj celý týždeň na tréningoch a chceli by sme to už zlepšiť v najbližšom zápase. Do zápasu v Senici ideme určite s cieľom zvíťaziť. Chceli by sme nadviazať na posledný domáci výkon proti Košiciam. Určite to nebude jednoduchý zápas, lebo Senica má svoju kvalitu a hlavne aj na domácom ihrisku. Ale my keďže chceme hrať o najvyššie pozície, tak ideme s cieľom zvíťaziť.